Som veľmi rád, že sa mi podarilo streliť 2 góly, pretože môj úlohou viac menej je gól zabranovať a teraz sa mi podarilo 2 zápasoch streliť 2 góly, čo je u mňa dosť nevidiadelný jav, ale tak som rád, že sa mi to podarilo. Považám, zelená je nádej, biela statočnosť, za tie farby kopeme, hlavne pre radosť. A tá znej pieseň víťazná, lebo náš manšaft inú. Do Nitry sme išli s tým, že nemáme čo stratiť a chceli sme získať nejaký ten bod a sme veľmi rádi, že sa nám podarilo získať 3, až sme neinkasovali žiadny gól. Najbližšie nás čaká zápas so Seredou, ktorý je veľmi dôležitý, aby sme sa odpútali od superov, ktorí sú pod nami a mohli by sa dostať do druhej polovice tabuľky, kde by sme chceli samozrejme zimovať. Na pohár so Synicou sa veľmi tešíme, zase budeme mať dobrého súpera, verím tomu, že príde aj veľa ľudí a je to pre nás taká konfrontácia s vyššou súťažou, kde sa môžeme otestovať, na čo máme a na čo nie. A po zápase z Nitry nás čaká veľké prekvapenie od našich fanúšikov, ktoré nás veľmi potešilo a veľmi si to vážime. Dúfame stále, že nám budú stále fandiť. Považám, a tak znej pieseň víťazná, lebo náš manšaft inú nepozná. Spievaj s nami, aby si tam bol, keď dávajú považanci súperový gól. Znej pieseň víťazná, lebo náš manšaft inú nepozná. Spievaj s nami, aby si tam bol,